Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Ja vás strašne rada vidím, priatelia. Konečne môžem niečo zdieľať, takže po novom roku sa budú diať divy. Žijeme v Matrixe a sme súčasťou toho Matrixu. Musíte si to uvedomiť, priatelia. My sme sa informovali o veľa veciach a aj keď som za to stíhaná, aj keď som za to odsúdená, aj keď mám trestné rozkazy, zanikne Slovenská republika. Za prvé, my už nie sme Slovenská republika, ale my sme ASK, akciová spoločnosť. Za druhé, Slovenská republika sa obnoví naspäť. Budeme patriť pod našu krásnu Rus. Rusko si nepustí Slovanov. Toto vám médiá nedajú. Nič krajšie sa nemohlo naozaj touto cestou udiať. Nemôžete všetkému veriť. Ja už som vám to povedala tisíckrát. Tešte sa z toho, čo príde. Aj keď to bude ešte trošku trpké víno. Ale potom budete lízať med. A ja to nechcem dávať do toho videa, aby ma znovu nezablokovali, pretože idú po mne ako pes po údenom. A mne sa blíži dátum, kde mám vytýčenie hlavného pojednávania s pánom Jarčuškom, samozrejme. A nevyzerá to veľmi dobre, pretože aj pán prokurátor sa odvolal proti tomuto trestu, ktorý bol vznesený. Môže chcieť vyšší trest, ktorý bol stanovený, že tá pokuta je pre nich malá. Ja som mu nekričala, že ho zavesím na Janošikov hák za rebro. Som len povedala akurát toľko, že ho zavesím ako prvého na Janošikov hák a ostatných po ňom. Mne z toho smiešno. Je tam obvinenie z výtržníctva, ktoré naozaj neprebehlo, pretože ja som bola na verejnoprávnom priestranstve. Ja som nebola na jeho súkromí, ale ja som hovorím, nepovedala, že ho zavesím za rebro. Takže ja som ho kľudne mohla zavesiť na štruku na tupanke. A tretie je, že podnecujem národ k neposlušnosti. Uvidíme, ako to prvého druhý dopadne v Košiciach, Košice 2 na súde. Čokoľvek som schopná obetovať za vás a za vašu slobodu a slobodu našich detí. Nenalete naozaj. Veď toto je len strašenie. Ak niekto dúfa, že bude referendum, zabudnite na to. Nebude to referendum. A do toho nového roku vám prajem nie krásny nový rok, ale krásnu zlatú éru. Všetko sa dá a dá sa zbaviť aj vašeho očkovania. Ale musíte chcieť, ja to tu nemôžem hovoriť, bohužiaľ. Je úžasné, že ste pochopili ten Matrix, tú kabalu, v podstate všetko, čo sa robí 10 ročia. Aj hlúposť je Boží dar. A musíte ju prijať, lebo je to Boží dar. Aj tí hlupáci dostali to od Boha. A hľadajte tú pravdu. Najprv hľadajte pravdu a potom skúste urobiť svoj názor. Nie najprv vypočuť a robiť si názor a potom hľadať pravdu. Už je neskôr. A ešte ďalšie poďakovanie ľuďom naozaj za krásne darčeky, ktoré prišli. Všetko pre mňa má cenu. A má to cenu preto, že ste to poslali od srdca z lásky. A to je najviac. Nasrať. Takže uvedomte si, že naši psi a ja, že som pokud v parlamente